Dobre, tak si predstavme, že sedíme na ústnej skúške z európskeho práva a vyťahneme si otázku pramene súdneho systému Európskej únie. Ako na to? Ako odpovedať tak, aby to nebolo len odrecitované, ale aby to malo hlavu a petu a aby sme naozaj ukázali, že tomu rozumieme? Presne takúto modelovú odpoveď si teraz spolu prejdeme. A ako pri každej dobrej odpovedi, základom je štruktúra. Takže pekne po poriadku. Najprv si ukážeme, že tie pramene nie sú len tak hodené na jednu kopu, ale majú jasnú hierarchiu. Potom si rozoberieme každý stupieňok zvlášť. Začneme úplným základom, teda primárnym právom. Pokračovať budeme sekundárnym právom, povieme si niečo o medzinárodných dohodách a na záver si necháme to najzaujímavejšie, judikatúru súdneho dvora. Začneme teda tým najdôležitejším, celkovým obrazom. Aby sme vôbec mohli hovoriť o súdnom systéme EÚ, musíme pochopiť, na čom stojí. A to kľúčové je, že pramene práva EÚ nie sú nejaký chaotický zoznam. Naopak, je v tom veľmi jasný poriadok, presná hierarchia. Je to vlastne taká pyramída právnej sily. A presne takto tá pyramída vyzerá. Úplne na špičke ako ten najsilnejší prameň stojí primárne právo. Hneď pod ním sú všeobecné právne zásady a medzinárodné dohody, ktoré Únia uzavrela. O ďalší stupieňok nižšie nájdeme sekundárne právo. A na záver tu máme judikatúru, ktorá je, ako uvidíme, tak trochu kategória sama o sebe. Zapamätať si toto poradie je absolútny základ. Tak, poďme pekne zhora, od špičky našej pyramidy. Primárne právo. A hneď na úvod si treba povedať, že toto nie je len tak hociaký zákon. Toto je v podstate Ústava Európskej únie. Samotný základný kameň, na ktorom je postavené úplne všetko. Čo to teda je? No, úplne zjednodušene sú to tie najdôležitejšie dokumenty, zakladajúce zmluvy. Sú to vlastne zmluvy medzi členskými štátmi, ktoré povedali, dobre, zakladáme Európsku úniu. Bude mať takéto inštitúcie, vrátane súdov a tie budú môcť robiť toto a hento. Je to skrátka východiskový bod, od ktorého sa všetko ostatné odvíja. A toto je presne ten moment, kde sa na skúške odlíši dobrá odpoveď od tej excelentnej. Nestačí len tak všeobecne povedať zakladajúce zmluvy. Treba byť konkrétny. Takže o čom presne hovoríme? Určite o zmluve o Európskej únii a zmluve o fungovaní EÚ, kde nájdeme kľúčové články 251 až 281 venované priamo súdom. Potom, a na toto sa často zabúda, je to protokol číslo 3. To je v podstate štatút súdneho dvora, taký jeho vlastný zákon o súdoch. No a samozrejme v dnešnej dobe už neodmysliteľná charta základných práv, ktorá má presne rovnakú právnu silu ako samotné zmluvy. Dobre, ústavný základ máme. Poďme o stupeň nižšie v našej pyramíde. Dostávame sa k sekundárnemu právu. A ako už samotný názov napovedá, je sekundárne, čiže odvodené od toho primárneho. A z toho logicky vyplýva, že mu nikdy nemôže odporovať. A čo to znamená pre súdy? No, sú to predpisy, ktoré vydávajú inštitúcie únie, aby detailne nastavili, ako majú súdy v praxi fungovať. Ak primárne právo povie, že bude existovať súdny dvor, tak sekundárne právo povie, a takto budú vyzerať jeho konania, takéto budú lehoty, toto sú potrebné tlačivá. Je to vlastne taká tá každodenná prevádzka súdov. No a aby to nebolo také jednoduché, aj toto sekundárne právo má svoje podkategórie. Na jednej strane sú tie tvrdo záväzné akty. Sem patria napríklad rokovacie poriadky súdneho dvora a všeobecného súdu. Tie jednoducho musíte dodržať bodka. Ale potom tu máme aj tzv. Mäkké právo, teda právne nezáväzné akty. Napríklad praktické pokyny pre advokátov. Hoci formálne nie sú záväzné, v praxi sú absolútne kľúčové, pretože vám presne povedia, ako máte v tom konaní správne postupovať. Fajn, a teraz sa vráťme na chvíľu k našej pyramíde. Medzi tým úplným vrcholom, teda primárnym právom, a tou bežnou legislatívou, sekundárnym právom, je ešte jeden dôležitý medzistupeň a sem patria práve medzinárodné dohody, ktoré Únia uzavrela a všeobecné právne zásady. Ich postavenie je naozaj zaujímavé. Sú akoby v takom sendviči. Sú podriadené primárnemu právu, to je jasné, ale zároveň sú nadradené všetkému sekundárnemu právu. V praxi to znamená, že napríklad žiadne nariadenie či smernica nemôžu odporovať medzinárodnej obchodnej dohode, ktorú uzavrela Únia, a rovnako nemôžu porušovať všeobecné zásady, ako je právna istota či ochrana legitímnych očakávaní. Ak toto všetko stráži, no predsa súdny dvor. A teraz prichádza to, čo robí súdny systém Európskej únie takým unikátnym.
posledný a dovolím si tvrdiť, že v praxi často najdôležitejší prameň práva. Judikatúra. Inými slovami, rozhodnutia súdneho dvora. A tu je tá otázka za milión, ktorá môže na skúške naozaj zavážiť. Je judikatúra súdneho dvora vôbec formálnym prameňom práva? Pretože v kontinentálnych systémoch, ako je ten náš, to tak úplne neplatí. Odpoveď je, ako to už v práve býva, trochu komplikovaná, ale pre pochopenie celého systému absolútne zásadná. Myslím, že tento citát hovorí za všetko. Keď súdny dvor v Luxemburgu niečo povie, keď vyloží nejaký článok zmluvy alebo smernice, tak to nie je len nejaký nezáväzný názor do diskusie. Je to absolútne a bezpodmienečne záväzné. Pre všetkých. Pre každý jeden súd a každý jeden úrad v každom členskom štáte. Jednoducho neexistuje možnosť, aby napríklad slovenský sudca povedal: áno, čítal som to rozhodnutie, ale ja si to aj tak myslím inak. To sa v práve Únie stať nemôže. A tu na tejto tabuľke vidíme ten priepastný rozdiel oproti nášmu slovenskému systému. V práve EÚ je výklad súdneho dvora všeobecne záväzný. To znamená, že jeho právny názor platí pre všetky budúce podobné prípady pre kohokoľvek v celej Únii. Je to, ako by sa ten výklad stal súčasťou samotného zákona. A teraz sa pozrime na Slovensko. U nás je názor Vyššieho súdu záväzný len v tom jednom konkrétnom prípade, ktorý vráti nižšiemu súdu. V ďalšom, hoci úplne identickom prípade si už ten istý sudca môže povedať niečo iné. Toto je ten absolútne fundamentálny rozdiel. A čo z toho vyplýva pre prax? Niečo úplne jednoduché a zároveň nesmierne dôležité. Právo Európskej únie sa jednoducho nedá správne aplikovať, ak nepoznáme jeho judikatúru. Môžete si 100-krát prečítať nariadenie, môžete sa naučiť naspamäť smernicu, ale ak neviete, ako to súdny dvor vyložil, tak v skutočnosti neviete, čo to právo naozaj znamená. Ten holý text zákona je len polovica príbehu. Takže poďme si to na záver zhrnúť do 4 kľúčových bodov, ako by mala vyzerať finálna odpoveď. Poprvé, pramene majú jasnú hierarchiu, je to pyramída právnej sily. Po druhé, na vrchole stojí primárne právo, teda zmluvy a štatút. Po tretie, pod ním je sekundárne právo, ktoré rieši praktické fungovanie súdov. A po štvrté, tá najdôležitejšia myšlienka, judikatúra súdneho dvora má úplne unikátne všeobecne záväzné postavenie, ktoré zásadne odlišuje právny systém Únie od tých vnútroštátnych. A na úplný záver jedna otázka na zamyslenie. Keď si naplno uvedomíme tú obrovskú moc, ktorú súdny dvor prostredníctvom svojho výkladu má, je naozaj fascinujúce sledovať, ako bude jeho dynamická a povedzme si úprimne, často aj veľmi kreatívna judikatúra ďalej formovať právo Únie. A nielen to, ako bude naďalej ovplyvňovať aj naše slovenské zákony a rozhodnutie našich súdov. Je to vlastne živý príbeh, ktorý sa píše každý deň.